Prepáčte, len som to vypil to video, takže bude na 2 časti. Máme tu ešte 90 sekúnd. Prepáčte, ale fakt som sa pomýlil, lebo som vypol to video. Yes, come on. Super, stane sa to iba mne. Vážne sa to môže rozdieť na 2 časti. It's not normal. Pod FC25 už sa poď zapnúť. FC IQ, ja mám IQ2, teraz co? Nechci opakovať po Vixachovi, ja neviem. Yes! FC25! FC25! Let's go! FC25! Let's go! Máme FC25! Jo! FC25! Aplikáciu. To mi je jedno, ja nechcem žiadnu aplikáciu, kamo. Čo tak potichu? Welcome for the club. Language select, možno si ako češtinu? Prosím. No ja nemôžem. Ten angličtina tu je, kamo. Tak bohužiaľ po anglicky, čo budete mať. Bohužiaľ to bude mať len akože po anglicky. Super. To bude offline, kámo, to je úplne jedno. Compute. A kámoši, to je to klasické zapnutie, kámoši. Yes, to je najlepšie, kámo. Pre mňa. Yes, Zinedine Zidane. Cela peut paraître ennuyeux, mais au contraire. La tactique, ce n'est pas seulement des data et des réunions s'entraînent. Il faut voir le football sous un autre angle. Dans le haut niveau, le foot se joue aussi dans la tête. L'intelligence de jeu est aussi importante. Tu bude ešte aj ten La trailer. tactique au haut niveau, c'est ce qui fait la différence. C'est ça qui rend bon Ešte le ten football. trailer tu ešte bude, sa mi zdá. Le football, c'est aussi la tactique. Je, ešte ten trailer tu je. Quand tu as le ballon et quand tu n'as pas. C'est simple, individuellement et collectivement. Comment tu attaques et comment tu défends. Sa mi strašne ľúbi, to je moja reálne, moja vysnená hra reálne FC25. Restez simple. Celui qui a les cartes en main, c'est le joueur. Toujours. L'important, c'est que le message soit clair sur ce que tu veux et tes intentions pour tes joueurs. Vas-y, sois curieux, ouvert, observe, étudie, tente. Il y a 1000 possibilités, 1000 formules. Il ne faut pas être conventionnel. Joue ton jeu. Boha, ja mám rád Zinedine Zidane, kámo, to je reálne jeden z najlepších futbalistov, ako jeden z futbalistov, najlepších futbalistov na jeho pozícii. Yes, kámo, FC25, kamoši. Môj klub je tu Španielsko, nie, kámo, Španielsko, áno, čo ja som povedala Španielsko. Ja neviem, čo tu ja poviem, kámo. Prepáčte, musel som to zastaviť, pretože nechcem to radšej hovoriť, o čom to akože je.
Real Madrid, samozrejme, môj obľúbený klub je Leganés Terrazzo. A FC 25! Kamoši! FC Hub? Čo je? Ultimate Team, Manager Career, Player Career, Kluby, Kick Off, yes, kámo. Kámo, môžeš byť vonku? Ticho, prosím. Yes, kámo. Ideme na player. Idem na kariéru hráča. New career. Kámo, tak akože nemôžem akože hrať akože... Či by toto bolo akože pôvodné? Neviem, ja tomu nechápem. Player, ty, Okay, man player. Kamo, ktorý sa na mňa podobá? Asi tento, teda co, ne. Tento? Je by tento? Len sa tráse v ruke tá lopta. Ale okej, ten vyzerá zaujímavé. Kamo, Oli? Kamo, urobíme to, čo predtým. Chcelo sa zmazať to video. Nemusím to tu ani hovoriť, radšej. No, nechcem to ani hovoriť, nechcem sa mi to hovoriť, kamo. Akože viem, že budete chcieť samozrejme to povedať, ale nechce sa mi to teraz hovoriť, kamoši. Ale proste sa stala nejaká chyba, tak vám to musí stačiť. Aha, Filip Jan. Takže nakoniec neboli aj časti, ale nie na čase, ktorú som musel zmazať. Nie, takto. Nie, Oli. Kámo, tá akože... Môže byť, akože tá muzika trošku ticho. Filipian, let's go. Počkaj, nie to akože na začiatku, akože komentári najím. Musí to akože tak robiť. No. Federico. Kamoši. Fellaini. Ferguson. Fernandes. And in possession, Fernandes. And it's with Fernandes. Kamoši Ferrari. Ja by som sa mal akože Ferrari. Ferrari has it. Ježiš. No, tu je Filip. A? Flowers. Jak sa budem akože volať Kvetina? Kvetiny? No to asi nie. PH, aha, PH tam musí byť.
Fotheringhem, a ten mal 99, tak jak si pamätáte. Freeman za voľný hráč. Freeman. Frick. It's with Frick. Počkajte, ja sa budem poškávať. Ja sa budem v komentári volať kamarát. Friend on the ball. Friend on the ball. To není Filip. Tak nebude mať žiadne. Kid name. Káši, ja akože o tom nebudem rozhodovať. Samozrejme, budem mať Slovensko. S. A kde je Slovensko, kámoši? Tu je Slovensko. Advance. Nie. Nie, ja sa tu nechcem štartovať. Kamoši. 3 hodiny som na tom pracoval. Oho. Všem akože... Aha, nemôžem na touchpade. Neviem, Filip, aby sme... Akože... Egypt, že by sme boli nový Mohamed Salah. S. Slovensko. Head. Musíme si vybrať vlasy. Ježišmarja, čo to je? Ježišmarja, čo to je? Čo to reálne je? Tento sa kurzoval na mňa bodovanie. Kámo, že by sa... Tento sa nám vypovedá teda co? Ale ne, tento sa nám vypovedá teda co? Ale ne, fakt, to si doberiem. Nie. No tohto. Kámo, ja budem takýto čierny. No to určite ten takýto budem. A tento. Oh. To z očí, aha, ja mám zelené. Takéto, ale takéto. Najskôr tieto. Čo to je? Čo to je, kámo, za úsmev? Čo to je? Kámo, čo to je za úsmev? Ešte, že to nebude. Kámo, čo to bolo, kámo? No hairstyle. Tak kámo, čo to je? No určite len takýto. Kámo, keď som chlap, tak neviem. Či toto a toto? Čo to je? A toto vyzerá ako hamčík docela, ale to nie je. A kámo, čo sú za účet? Tak toto čo je? Kámo. Kámo, kde sú normálne vlasy, ktoré sa aspoň na mňa podobajú? Čo je toto? Kde to bolo? No toto. Čo to je, kámo?
Tieto vlasy? Ne. Tieto sú také normálne. Obočie! Tak to normálne. No, tieto sú ako také moje. OK, kit. No, tieto. OK, to mi stačí. Kopačky. Komo. Všetko sa mi ľúbia. Kam tu sú F50-ky, kamo. Kamo. Tieto F50-ky. Yes, kamo. Kamo, ja nie som, kamoši, ja proste FC24 som mal toto. To si dám aj tu. Všetko. Sme tetovanie, kamo. Toto. Right arm. Také to plno, no. Count as on, can you slide? Predator. Power slide. Kam może być samo Jude Bellingham. Gamer. Môžeme dať toto, kamo. Proste ja chcem. Kamoši, ja budem akože Diogo Jota, dobre, aby sme uznali jeho, dobre, no, jeho, aby sme uznali, kam čo to zveľa nie, kam čo to je, Peacock, no toto je také normálne. Dobre, Edge 18. Nechcem custom. OK. Real Madrid. Je Barcelona. No nebudem akože robiť zase, že nemám rád Real Madrid. Chceme Kylian Mbappé, ale to je úplne jedno. Som mladík. Co to môže byť? Position. Preferred foot. Tak môžeme pokračovať. Plus Pro. Professional Semi-Pro. Dollars. Euros, yes. Dobre. Simulation play. Game type. Simulation. OK. Yes, new begins. OK, môžeme toto video aj ukončiť. Ja si tu budem akože hrať sa svojou kariérou, takže čaute.